Dobrý deň, vážení diváci. Vítam vás z hokejového štúdia majstrovstiev sveta a my tu máme kresliča stratégie Tabla Picasa. Tak, Tablo, ako to vidíte vy? Ako budete postupovať v tých nastávajúcich zápasoch? Zvolili sme s klukama strategii, ktorá bude velice účinná, tak se podívejme na to. Tady to bude všetliť, jo? Takže máme tady hřiště, máme tady branky, tady jsou mantinely, tady je plexisklo, tady je středová linie. Rozdělíme si pomyslně čarama. A, B, C, D a rozdělíme taky na štvorce 1, 2, 3, 4. A, B, C, D, 1, 2, 3, 4. Hráče si označím 1, 2, 3, 4, 5, neboli menšími písmeny A, B, C, D, E, F, G. Tady je branka. Teda budeme dělat takovou linii, takovýho hada, takový šneky a pak můžeme obsadit takovou pavučinou, takovou sítí, můžeme vykomovat drohy a budeme takovýma transverzama dělat smyčky. A teď budou kombinace 1 A, 2 B, 3 C, Miloš Firha Petrovi, Petr Járovi, Jara Karolovi. Jdou dva na jednoho, dva na tři, jeden na nikoho a tady se může udělat taková kombinace, ideme podle úhlu 90 stupňů, 50 stupňů, 60 stupňů, neboli takhle to můžeme ukončit, takovýme a uvidíme, co to dá. Máte aj jinou strategii? Máme ještě jednu strategii, takovou založnou, tady je branka, tady je puk a dostat puk do branky. Ale to je, to nechci s tím kluky zatěžovat a mýlit. Vidím, že naši chlapci majú jasnú stratégiu a nám môže sa stávať nič iné, iba našim chlapcom držať palce. Dobrý deň, milí televízni diváci, milí fanúšikovia hokeja a puku. Dnes tu máme pre vás opäť exkluzívnu otázku a exkluzívnu cenu, pokiaľ správne odpoviete. V dnešnom súťažnom štúdiu máte možnosť vyhrať dres podpísaný všetkými hráčmi našej hokejovej reprezentácie. Verím, že si túto výhru nenecháte uísť. Dovolte mi preto, aby som vám položila dnešnú súťažnú otázku. V ktorej štvrtine prvej polovici druhej tretiny 5. zápasu na majstrovstvách sveta v roku 2002 sa Zsigmond Pálffy potil rýchlejšie ako Miro Šatan? Ja čakám na vaše odpovede. Haló, haló, áno, áno, dobrý deň. Dobrý deň, Karol. Poprosím vás, trošku si stíšte televízor, aby nám to nebezbilo. Karol, odkiaľ nám voláte? Ja volám z Ilavy. Z Ilavy. Ja som veľký hokejový fanúšik a myslím, že viem správnu odpoveď. Áno, ja počúvam. Tak podľa mňa to bolo v tretej štvrtine prvej polovice druhej tretiny 5. zápasu. Výborne. Vaša odpoveď je správna a vy vyhrávate dres podpísaný všetkými hokejistami našej reprezentácie. To je on. A pánovi Karolovi do Ilavy posielame dres podpísaný našimi hokejistami. Dovidenia. A ja už práve vidím prichádzať jedného z našich hrdinov. Práve ste sa vrátili z ľadu. Aké máte pocity? Áno, tlačili ste, čo sa dalo. Nedalo sa viac. Všimol som si, že vy aj vaši spoluhráči ste naozaj vyvinuli obrovský tlak. Ten tlak sa ku koncu tretiny naozaj zvyšoval. Aká bude stratégia tej nastávajúcej tretiny? Určite. Áno, áno, presne tak, ako sme predpokladali. Vášeň, dravosť, taktika, rýchle korčule, neustále napadanie, atakovanie súpera, nekompromisnosť, výbušnosť, vyhľadávanie strategických situácií, otvorené kombinácie a presne tak, ako sme počuli, vysoká koncentrovanosť prihrávok, najmä v strednom pásme, nečakané zrýchlenie, provokácie a využívanie presiloviek. Díky za rozhovor a my sa vám prihlásime opäť o chvíľu. Vieš čo, na budúce te rozhodám na kašu. To tam daj. Dobrý deň, milí televízni diváci, milí priaznivci a fanúšikovia športu. Vítam vás v dnešnom súťažno-zábavnom hokejovom okienku. Dnes budeme súťažiť o naozaj exkluzívne ceny. Máte možnosť vyhrať dva lístky na finále majstrovstiev sveta v hokeji. Dovolte mi, aby som vám položila súťažnú otázku. Ktoré dve mužstva nehrali proti sebe na majstrovstvách sveta v roku 1974? Ja čakám na vaše telefonáty. Dobrý deň, Lojzo, odkiaľ nám voláte? Ja vás z To je fajn. Verím, že si teraz vypočujem vašu správnu odpoveď. Ja mám pocit, že v roku 1974 nehrali proti sebe San Marino. Ešte raz, poprosím, zle som vás počul. Nehrali proti sebe San Marino a Mexiko v roku... Áno, áno, výborne, máte veľkú pravdu. Vzhľadom na to, že tieto dve mužstva sa vtedy na majstrovstvách ani len nezúčastnili. Ja vám gratulujem k vašej exkluzívnej výhre. Vyhrávate dva lístky na finále. Respektíve dva cestovné lístky na autobus, ktorým sa odveziete na letisko. A pokiaľ si zakúpite letenku, odletíte na finále. Ja vám prajem šťastnú cestu a príjemný športový zážitok.